Nie, a prečo nie Fero? Žežiška. To minule nedal. Minule nedal Fero. Tak to je ten gríz, ten gríz. Už nech to dá. Viete, on tak čo dá. A je ten dobrý, ale... Ale keď nemám tak skákať. A čo? Môže skákať, koľko chce. Môže sa aj na branku zavesiť. Daj gól! Ježiš! Co, nedal? Nie.